Premýšľala som nad všetkými vašimi nápadmi a dospela som k záveru, že máme dve možnosti. Iba dve? Jedna možnosť sú malé živnosti. Mm-hmm. To znamená, že by sme mohli rozbehnúť autodielňu a aj koláče. A druhá možnosť? Hádam, nie tie pštrosy. Nie. Druhá možnosť je, že by sme zainvestovali do Daliborovej kliniky. Jasne. Tak to skoro každý niečo dostane, len Ženia nie. Aj zuby, aj reštaurácia, aj koláče. Ženia, ja som nespomínala žiadnu reštauráciu. Hovorila som len o autodielni. Peťuška, to ani raz v živote nemôžeš stáť pri svojom otcovi? Tak ak autodielňa, potom aj reštaurácia. Otci, lenže reštaurácia by bola príliš náročná na financie aj na prácu. Chlapci, zabudli ste na dohodu? Dobre, dobre. Navrhujem, aby sme si spoločne prešli obidve možnosti a dohodneme sa tak, ktorá je lepšia. Ale však to je jasné. Koláče. My chlapi v tom máme jasno. Môžeme pokojne hlasovať, je tak? Aj my. Tak prosím, kto je za hlasovanie? Takže... Lenže ja som si myslela, že budeme diskutovať, že si spoločne prejdeme pre a proti a... Ale Peťuška, prosím ťa, to je na nej, iba by sme sa pohádali. Chcela si demokraciu, tu ju máš. Kto je za zuby? Kto je za koláče a autodielňu? Peťuška, a kde je tvoja ručka?